Sorka? Čo je? Tu sa to stalo. Je to tu zakliaté. Nie, nechápeš. Kto zapálil babinu trevenicu? Otila? Nevyslovujem meno, lebo ju privoláš. Keď bol spl, tak sa tam pri ohni pretrčali nahé, kto vie, čo tam robili. Čo sa tam stalo? Kde je to decko? Aj tak ti nič nepoviem! Vypadni, ty svina! My sme na rozdiel od teba slušní. Čo od nás vlastne chceš?